Toto je naša posilovňa. Každý deň tu cvičíme 2 hodiny. Posilovanie som prvýkrát videl v televízii. Mal som záujem skúsiť to tiež sám. S kamarátmi sme si vybudovali vlastnú posilovňu. Posilujem kvôli svojmu zdraviu, aby som si zlepšil kondičku, vytrvalosť a sebaobranu. Chcem sa stať kulturistom a dúfam, že budem úspešný. Preto musím cvičiť a cvičiť.